Prvý model, ktorý sme kedy vytvorili, je stolička Premium. Tý sedák je trošku komplexnejší, pričom stolička štandard má jednoduchší sedák, ale hlavný rozdiel je práve v konštrukcii a masívnosti operadlovej časti, kde táto je taká zjednodušená prejleková, čo umožňuje potom samozrejme aj znížiť výrobné náklady, kdežto táto, či už masívna, laminátová, karbonová alebo iná, je dosť náročná aj na produkciu a samozrejme aj na cenu. Tým pádom materiály sú úplne identické, ale funkčnosť je mierne rozlišná, obzvlášť napríklad v tejto stredovej časti, kde tuto vidíme, že je prechod, ktorý neumožňuje napríklad ľuďom, ktorí majú problémy napríklad s kostrčou alebo nejaké iné problémové časti zo spodu, tak tento priestor je oveľa výhodnejší. Napríklad dámy po pôrode môžu mať problémy s kostrčou a pre nich je štandard verzia oveľa výhodnejšia, pretože tu už by to trošku vadilo. Ale inak, dokonca z funkčného hľadiska je tu ešte jedna možnosť, a to štandard stolička umožňuje zhruba 5 cm možnosť nastavenia výšky operadla, čo napríklad Premium verzia neumožňuje z konštrukčného hľadiska. Takže toto sú základné rozdiely medzi stoličkami štandard a Premium. No a pre nás je misia jasná, pretože vytvárame kultúru pohybu, aby ste vy nestrácali zdravie v sedavom zamestnaní.